Highway 64. C4 is hitched. C4 on the ground. Odoplň oblúčik, ty chujo. Hm? Odoplň oblúčik, oblúčik. Ty. Samozrejme. Samozrejme. Zaplňam. Tartr. Nemusíme si spraviť, keď nemôžeme ísť robiť jolo útoky teraz. A teraz robíme iba mega shot výbuchy. Dobre, tak poď sa zabiť a ideme. Ja už som fakt sa tebe vraždu. Ja sa mi na spôsob sa ego. Vidíš ten výbuch, aké tam je žuzná v tom šutri. Takže čaute všetci, ja som Dark a vítam vás pri tomto špeciálnom vianočnom C4 YOLO Bros videu s Mastrom. Máš tam aj to štyrky. Dobre, idem. Keď po celom obvode autíčka to dáč. Bude všade. No si sa to vypadá. Dobre, riadím si odpaluješ, poď. Nasupuj. Počkaj, ja musím hodiť na obočí. Ježiš, to vypadá. Počkaj, táto štyrka na kolese. To je jolo, bro. Poďme tak vás zašutnúť. Čo tu ješ? Čuuu! Ježiš, víš, jak ma to ustrelilo? Jolo, bro. OK. WTF? What the fuck? Tam môžem pokračovať potom. Idi na autíčko pred nami. Ne, nejaké, o, tank. Neber tank, toto je viac opäť. Ty chuju. Som sa kýl nekšil. Kto nás Tiberius Kir? Tiberius. Kirk nás dali, normálne je, že Star Trek sem došlo. Enterprise nás zahra zajebať. Star Trek everywhere. Enterprise nás normálne došlo zajebať. Podáva sa. Ty to daj kládov, ty to nejak robáš, what? Počka, nechá sem tú unitu, hoď už sem až tie dvie, že nech mám všetky tie štetky preč. Dobre. Ideme ja pridať na predok, to by vyš... Víš, jak to umore, vypadá, keď to všetko na predku. Kúkaj, kázo, prázo. Počkaj, tak to ti hodím 3 na... Á, tak to je hore, že to mám potom sa igu odpáť. Ježiším. Jedem. Jedem. Prečak. Ja bude sa tam úplne vyvítať, že? No budú všetkých 12 musím hodiť na koleso. Ty si to tam vie, aký to bude vadovať? Víš, aký... Také krucilno, že až. Počíš sa po tej tungáska, ale nikdy toto sa nezastavujeme. Počkaj. Ty roadkill. No jasne. Počkaj, to musí trošku spomaliť, nech nás nezabijem. Ja ne, však nám už skoro zabil sniper. Ale nepotrebujem sa tuto zase zabiť, ale naposledy som tu odpadol autíčko skoro. Už si on dostal už vod, tak... Štrup! Jedem! Ale potichu nenápadne. Ideš. Jolo, bro. Zajte, vám, kráľ. Ty mám, vidieť, kartička ešte funguje. A... Tak odpa života. 50... Aj keď trošku horí. Odvez to ten. Horí. Obte štyrku, jo. Ja. Nič. Už to ma upálil. Tady to chcel nejaké nové autíčko. Poďme niečo zas... Oné, na cestu pripravo. Poďme niečo stopnú. A na niečo stopneme cez štyrka. No vstupuj sa na predek. Tak! Ja viem, že to funguje, ja to pevný kvôli. Jedaj! Čo? Ja to mohol ešte tesne pred tým odpáliť, než? Ja to bude teraz let. Počkaj, ja ešte idem, už som zastavil. Hej, poďme teraz skúsiť ten katapult, čiže na štyrke to ide, ale na trojke čiže to zvládneme. S 12 sa štyrkami to môže leť cez celú mapu. A ideme na to. Ale ja som testovací pilot. Dobre, chcem potom. Musíte to nájdať všetko na jedno miestečko, toto znamená takéto miestečko a dáš tam ďalších tvojich 6 C4-iek. Neže mi to odpáliš, ty chuju. Naháč to tam. Už aký lak, ty kokos, je to padlo FPS-ka na... Hej, to je takový výkon, tak hore nečo vybuchlo, pána, to
Čo? Ja spravil. Čo? Ja som to odpálil, tak do vzduchu niečo vyletelo. Utekaj, mám to. Utekaj, romácka, ty kon... Pokus letu číslo 1, 3, 2, 1... Damn it. Slabý let... To čo si tam praskal? YOLO squad bro. Ja som psychoda odpadaj, jo. Ja neriadím. Riadím? Neriadím. Radí technohub. Tak je to k niekomu pôjde. Počkej takto. Ja to odpálim za chvíľu. Vystup, alebo to odpálim. Máš 4 sekundy. Ne, počkaj, idem. Možno, keď pôjde do tanku. Hey. Počkaj. 4. Jebaný debil, a ten 15 rozkúšal. Please come again. Ty vole, ty keby že sa odpálil, už nejaký výbuch by to bol. Tunga sa mnou. Nižu. Čo? Tunga skam odpáluj, práve taď. Čo nie? Tak to nebola Tunga skam, alebo to hráč. Dal si ho? Čo? To bola... Ja vidím. Ja len sa trval. Nemá šancu. Aj to autíčko to schytalo za nejakých 35%, to naše. A počkaj, to bolo poškodené. Stoj tu, na to musím opraviť. Počkaj, už som skoro odpadol tie miny. Keď som si tak musím odstrieť tú chujačinu, musím jednúť čo nikdy ne. Tak to si znovu, no, perfektne. Ojej, ideme. Vidíš to auto? Jedem, jolo, počkaj, odrazím. To je odpoveď, to je zbytočné. Tak áno, ty sa musíš za seba, ja som ho tým zrazil. Ja vím, čak, ja toto chcel to efekte zrazeť, že? Ďakujem, že? To bol fakt efekte zrazeť. Ječi. Ne, počkaj, nie si nevíš. Ježiš, ak ja stup. Tu už poda strieľa. Víš to tam hore, víš to hore. Jedeme, jolo. Počkaj, keď zabijem tomu, potom je zase raz ten istý. Teraz. Odpadl si ho? Čo, ja odrejme, Tiger 12 Skyking. Ty, ale to úplne katapultoval, som dostal taký damage vozidlo, že až 2 sekundy, tesne po. Ja mám 0% života, ja som jaký čavo. Teba poškodil skôr ten výbuch, by som povedal, ten výbuch toho druhého. Takže toto by bolo z tohto videa všetko, ak sa vám páčilo, rozhodne dajte like. Ak náhodou u nás ešte nemáte odber, tak si určite dajte. Nezabudnite video zdieľať. A ak náhodou ešte nemáte like na našej facebookovej stránke, tak tiež určite dajte. A občas som pridal nejaké sa to si teraz moc nie. Chcem ešte vysvetliť, prečo teraz v poslednom čase neboli videa, pretože moja rýchlosť internetu bola taká, že ledva sa dalo vôbec niečo hrať a už vôbec neapodať videa. Tak dúfam, že sa to teraz po Vianociach už zmení, už sme mali nový internet, takže to bude určite mnoho lepšie. Čo som chcel ešte povedať, my vám určite prajeme pekné sviatky, šťastné veselé Vianoce, aby ste dostali to, čo ste chceli. Neviem, čo vás dodať. Teraz by ešte pri počas tých Vianoc malo byť ešte jedno video z Guild Warsu 2, Vianočná edícia, Vianočná parkour mapa, ktorá je tam pridaná. Taká istá ako bola minulý rok, neviem, či som z toho mal minulý rok video, ale myslím si, že toto je tak trošku viac hardkorové, takže dúfam, že sa vám aj to video bude páčiť. Ja teraz po sviatkoch, všetky na sviatky odchádzam preč na lyžovačku, takže neviem, či master niečo natočí, ale určite na Silvestre niečo spravíme, nejaké zaujímavé video. No čo, nebudem to už teda zdržovať, šťastné veselé Vianoce, pekné sviatky a my sa uvidíme na Silvestra, alebo prípadne až v novom roku, to ešte uvidíme. Čo vás už dodať k tomuto videu, čau.